Katedra procesnej techniky je profesionálne, výskumom, odborne a aj výučbou orientovaná na obnoviteľné zdroje energie. Tie sú súčasťou širšieho pojmu energetika, tepelná energetika a v súčasnosti tento odbor predstavuje kľúčový faktor v rozvoji hospodárstva ako celku. Katedra sa zameriava na tri hlavné oblasti. Poprvé je to vzdelávanie poslucháčov, tak ako to vyplýva zo samotného štatútu vysokej školy, kde vzdelávame študentov v oblasti nielen obnoviteľných zdrojov energií, ale aj energetiky ako takej, klasických zdrojov, a ktoré kombinujeme do viac valentných systémov, tak aby naši poslucháči vedeli a dokázali v praxi uplatňovať svoje vedomosti z oblasti tepelných čerpadiel, biomasy, veternej energie, aby boli schopní tieto nové zdroje kombinovať aj s klasickými, ako sú zariadenia na spaľovanie zemného plynu alebo fosílnych palív. Naše výskumné aktivity sa zameriavajú dlhodobé na výskum obnoviteľných zdrojov, ale takisto aj na uskladňovanie energie, ktorá je v súčasnosti, najmä v našich zemepisných šírkach, prebytková v lete a nedostatková v zime. Najdôležitejším princípom v súčasnosti je energiu dokázať využiť čo najefektívnejšie, pretože, a súčasný svet to úplne ukazuje, jej je nedostatok. Efektívne využívanie energie neznamená len jej výrobu, ale znamená aj jej rozumné spotrebovanie. Naše aktivity sa pochopiteľne orientujú ako jedno z málo pracovísk, to môžem konštatovať, sa orientujú na prax, či už to je komunálna sféra, kde spolupracujeme s mestami a obcami pri problematike úspory energií, prípravou projektov, využívaním štrukturálnych fondov, písaní žiadostí a až po implementáciu samotných dotačných schém do reálnych projektov. Tam sme dosiahli veľmi veľké úspechy a je za nami viac ako 100 projektov, ktoré boli realizované pre túto sféru. Okrem toho sa zaoberáme aj aplikáciou úsporných opatrení, navrhovaním úsporných opatrení a ich realizáciou v priemyselnej sfére. Našimi klientami sú podniky ako Pivovar Šariš, US Steel Košice, Spravbyt Prešov, Železničná spoločnosť Slovensko a mnohé ďalšie. Práve tu je možnosť zapojenia našich absolventov a aj poslucháčov do riešenia reálnych problémov, ktoré trápia túto republiku. A samozrejme vytvárame už teraz pre nich veľmi slušnú platformu pre ďalšie uplatnenie v praxi. Ja pracujem na Technickej univerzite už viac ako 10 ročia a za toto obdobie jednak môj profesionálny prístup, ale aj okolie sa výrazne zmenilo. Niekedy sme boli radi, že náš poslucháč mohol vidieť kriedou na tabuli napísané písmená. Dnes využívame najmodernejšiu techniku a poslucháči si môžu verifikovať naše
vedomosti online s našimi prednáškami, ktoré sú uložené niekde v cloudoch. Našou snahou je, aby sa poslucháči cítili komfortne počas tohto štúdia, pretože to sú naši partneri. Prídu sem študovať na 60 mesiacov, po uplynutí ktorých sú rovnocenní inžinieri, ako sme aj my. Jediné, čo nás robí odlišnými, sú naše skúsenosti, ktorých dúfam máme viac, a je náš vek. No v tomto prípade majú naši absolventi o mnoho viacej navrch pred nami, pretože vek je to, čo nevieme ani vyskúmať, ani zabezpečiť, ani štúdiom dohnať. Okrem toho, že to partnerstvo vzniká už počas štúdia, je našou povinnosťou nás, učiteľov, naučiť poslucháčov všetko to, čo vieme my. Snažiť sa im to odovzdať. Záleží na nich, či to príjmu a či sú ochotní stáť sa našimi partnermi. Faktom ale ostáva to, že máme v súčasnej dobe, a bolo to tak stále, skvelú spoluprácu s mnohými našimi absolventami, ktorí už dneska zastávajú veľmi vysoké pozície v rámci tejto krajiny a vďaka ktorým tá naša spolupráca má význam a vďaka ktorým máme možnosť aj my sa ďalej rozvíjať. Myslím si, že jediná vec, ktorú nám nikto nemôže zobrať, sú naše vedomosti. To, čo sme sa naučili a čo si možno niekde matne pamätáme. Možno to znie zábavne, ale ja si uchovávam ešte moje prednášky z vysokej školy. Mám ich zapísané v mnohých zošitoch a odložené na pôde môjho domu. A mám rád zošit a mám rád písané písmo. Viem sa v tom orientovať a stále cítim takú bázeň, keď sa ich dotýkam. Sú to viac ako 40-ročné papiere, viac ako 40-ročné poznámky. Už sa k nim nevraciam. Ale boli časy, keď som sa pravidelne do tých poznámok díval a v mojom živote majú obrovský, nenahraditeľný význam. V každom prípade to si myslím je veľmi dôležité, aby mladí ľudia pochopili. A toto ich posunie veľmi dopredu. Že len to jediné, čo máte a viete, vám nikto nemôže zobrať.